Futbalisti Partizána Bardejov majú za sebou náročnú a nie veľmi vydarenú sezónu. V tabuľke sa umiestnili v pásme zostupu a počas ročníka sa na lavičke vystriedalo viacero trénerov. Napokon však druhú ligu budú hrať aj v nasledujúcom roku. Partizán sa ako väčšina slovenských klubov trápil aj po finančnej stránke, čo potvrdil aj prezident klubu Stanislav Soroka. Aj nás to neobchádza, tak sme hľadali aj v zahraničí, sa nám podarilo zohnať aj sponzora, ktorý jednak nám aj pomáhal tým, že jednak doniesol tu svojho, poviem, trénera, ktorý, poviem, takto zmapoval naše prostredie, pretože nevedeli, do čoho idú, čo som aj chápal. Došlo potom aj k výmene na trénerských stoličkách a podobne, bolo taký turbulentný a tiež som nebol z toho veľmi nadšený, no ale niekedy veci sa robia za pochodu a možno to nebolo veľkým prínosom pre klub, ale no, udialo sa to. Bardejovčania doplatili aj na množstvo nepremenených šancí. V líge mali tiež najviac remíz. Je to šťastie. Tak my sme, viete, mne ťažko odpovedať, ja ten futbal tam nehrám. Je to o šanci, je to o sekundách, je to o nich, o celom mužstve. To neznamená, že niekto, poviem, nemôže dať gól. Každý jeden hráč je dať gól, ale videli sme to sami, že niekedy sme, poviem, 100% šance nevyužili a potom strácame takto body, sme, poviem, remizovým kráľom v druhej lige. V jarnej časti do Bardejova prišiel Lutfi Bilali, ktorý sa napokon stal aj najlepším strelcom tímu. Ten nám troška pomohol, začal tie góly, tie šance premieňať. Aj on pár tutoviek spálil, ale to ide k tomu, to patrí k tomu. Určite mužstvo a kabína do jedného, ak tam sedia, všetci chcú vyhrať. Po sezóne odišiel tréner Bobby Stojkovský. Nový tréner bude predstavený už v najbližších dňoch. Zatiaľ to vyzerá tak, že po tréneroch zo zahraničia prevezme kormidlo coach zo Slovenska. Niekedy tá viazne jazyková bariéra. Mali sme tu Memiša Ozatu a ešte jedného zahraničného trénera. Viete, ten tréner tým hráčom musí vysvetliť dopodrobne, čo od nich na tom ihrisku chce. Nie každý je tak jazykovo zdatný, aby pochopil tie fakt podrobné situácie, rozoberanie zápasu a čo na tom ihrisku urobiť. Takže budem skôr, poviem, takto hľadať slovenských trénerov. Samozrejme musia mať licenciu pro, takže uvidíme.